Ako to robíš, že si stále taký oddychnutý, že na tebe nevidno únavu? Prosím? Že ako to robíš, že na tebe nevidno únavu? My sa poznáme. Aquapark Hnúšťa. Nikoho známeho tam nestretnete. Čačka a mačka chceli navštíviť Hnúšťu. Vôbec si pritom nevšimli, že ju už prešli. Hnúšti už nie sú žiadne čačky a mačky. Hnúšti už nie je nikto. Čo vám hovorí Skalica? Trdelník, hokej a nové obchodné centrum Fax. A čo vám hovorí Hnúšťa? Nič.